V tomto videu si vysvetlíme, ako funguje prenájom techniky v Zoom. Začneme víkendovým prenajmom. Techniku máte od piatka do pondelka a platíte 2 dni, teda za sobotu a nedeľu. V prípade osobného odberu v piatok prídete na našu pobočku a techniku nám vrátite v pondelok. Ak techniku odosielame, musíme vám ju posielať o deň skôr, teda štvrtok. Všetky objednávky na víkend musia byť vytvorené najneskôr štvrtok do 14:00. Ak by ste techniku potrebovali napríklad v piatok ráno, treba nás o tom informovať. Balíček vám pravdepodobne pošleme ešte o deň skôr, aby ste techniku mali k dispozícii hneď ráno. Presné časy doručenia bohužiaľ zaručiť nevieme. Každá kurierská spoločnosť má svoje isté trasy, do ktorých nevieme zasahovať. Výhodou kurierskej spoločnosti je, že vám kuriér ráno pošle SMS-ku, vy si s ním viete zavolať a dohodnúť si napríklad lepší čas doručenia alebo že sa s ním niekde stretnete. Výhodou paketizácia je, že si môžete vybrať výdajné miesto, ktoré poznáte a cca viete, kedy vám tam balíček príde. Pred prenajmom je potrebné uhradiť vratnú zálohu. Táto záloha je vypísaná pri každom produkte zvlášť. Pokiaľ máte v košíku viacero produktov, záloha sa sčítava spolu. Pozor, vratná záloha není platba za prenájom. Faktúru za prenájom techniky vám pošleme elektronicky v deň expedície tovaru. Po treťom bezproblémovom prenajme zálohu platiť nemusíte. Budeme vás o tom informovať. Odpovede na ďalšie otázky nájdete na tejto stránke. Ak by tam náhodou nejaká nebola, kľudne nás kontaktujte. Radi vám odpovieme.